Vítajte pri dnešnom ďalšom videi z hry Shakes and Fidget a je to presne 5. gameplay. Teraz minule som sa vo videu pomýlil a povedal som 5, ale to bol 4. Takže pardon, teraz to je 5. No a sme tu, vidíte, už nemám tú epickú zbraň, dal som ho do WC, pretože sa mi moc nepáčila, nebola celkom dobrá. Teraz mi došiel elixír na silu, takže mám len stredný. Tu mám, toto vypadlo, no čo som hodil do tú zbraň, tak mi padla táto. Nechávam si ju, ale neviem, na čo mi to bude. Skype, ups, sorry. OK, mám nový cech a to je Shadow Wolves. Sme tu pozícia 9 a majú bonusy, máme 132%. No, dobre, dáme si čarovchod. Zbrojina, nič zaujímavého zbrojina. Ty vole, nič tu není. A ako môžete vidieť dnes, alebo, no, teda nebudete vidieť, za 2 sekúnd budete vidieť, dneska je to Gold Weekend, alebo Gold Event, no, tento víkend, takže je to super. Tu máme hospodu ešte, všade máme hospodu. A už tu nám to prešlo. A spravili sme 114 level. Čo je pekné. A ja si dám túto do sily. Zrejme sa na cech, čo píšu. Dáme, vidíte, Gold Weekend. Čož je super. Hodí sa nám to, takže pozorne si ideme najviac prachov. A tu. Pardon. Mám taký blbý hlas trošku. Tu máme tiež niečo a sa môže pozrieť, vlastne sa to nič. Dobre, najviac prachov je tu, ale ešte máme podzemko. Nemôžeme dať, ešte si počkaj, ale dáme si arenu. Dáme náhodu. Tak, toho asi neviem, či dáme. Mohli by sme ho dať. Druhý kritik som mu dal. No, neviem, či ho dám. A, dal som ho, dobre. Takže nice. Mám tu všade ako elixíry. Tu mám tiež 25% aj tu. Som si kúpil za hubičky a na týchto dvoch účtoch mi padol do obchodu. Dobre, teraz prejdeme. Tu som sa bol pozerať, náhodou ešte som bol, ešte pozrieme obchod tu. Na Magicovi. To je môj. No, nič tu není. A v čaro obchode máme len toto. Čo asi kúpim. No. Ideme aj tu do syny, alebo tu ideme do areny. A ešte mi tam nejdeme. Je to 15, chcem si počkať. Tak, ideme zatiaľ sem. Zbrojina, čaro obchod, to som už pozeral dneska, nič poriadného tam nie je. Čo tak ďalej? Dobre, dáme si hospodu. Dáme toto. Dáme najviac prachov. To je posledný či zase, takže legia teraz. Ideme sa pozrieť sem. To je inteligencia. Obratnosť tu máme lepšie. Rukavice. Dáme si hospodu. 3, 2, 1. OK. Boty a ty. Pozrieme sa do veže. Tu mám bodky. Tu tiež mám bodky. Aj tu mám bodky. Tu mi chýba opasok a tu mi chýba rukavice, takže to predám. Opasok nebudem kupovať, ale idem si vylepšiť postavy. Takže barbarského Berta vylepšíme. A ešte vylepšíme magického Mareka alebo Kurikundu. Dobre, vylepšíme Kurikundu. Tak. A lepšie staty už. Vár už má väčšiu silu než pán Koláček. Čože je dobre. Bere dosť veľký damage. Čaro obchode. Nič moc nového. Akurát 3 inteligencia prsten, čo sa môžeme pozrieť ešte na nášho
Magického Mareka, že ak nám prsteň. To je pekný, ten mu kúpim, ani na neho. Magického Mareka si budem vylepšovať ešte na 160, zatiaľ musím dať na 160. Co môžeme čeknúť? Šičar obchod, také nejaké veci, obratnosť. Už nič, iba toto vlastne, čo kúpime. Tu mám najviac prachu, takže dáme túto pratičku. Tu už nám skončila hospoda. Tak, máme tu poštu, niekto nás napadol, dal nás. Zrejme si to. Nejaký var. Škoda, keby som mu dal asi kritik, tak by som ho dal. Nevadí. Dáme sa do cechu ešte. Toto som si chcel kúpiť, takže si to kúpim elixír. Som myslel, že zase bude za gold, to už mi padlo na to určite dvakrát, lebo teraz ho mám až do 15. OK. Tak to vymeníme tu celkom v pohode, no. 20 AP a trochu mešik, ale nechám. OK. Vylepším ešte život trochu ešte. Tak. Hospodku si dáme. 6, to je 2000. Dáme toto potom predám. Tu mám ešte nejaké tie epiky. To si nechávam potom, ale neviem. Tak na začiatok by som mal hneď nejaké veci. Keď budem mať už väžu otvorenú. No. Tu máme nejaké 125. No tu by sme si nedali. Nemám teraz elixír, čiže to je na hovno. Okay. Neviem. Skúsim ísť na náhodu do arény. Práve na toho vara. Nie, ale ten nás dá. Keby mám elixír na silu, tak ho dáme. Ale nemám veľký elixír na silu. No. Dobre, tých. Môžem povedať, že som ešte len členom ešte ani deň som nie člen, takže ešte nemôžem sa prihlásiť do útoku ani do obrany. Máme tu skoro melón prachov. Všetko máme na max a vlastne už asi budeme dávať zase podzemko teraz, si myslím. By sme mali dávať aspoň. To je môj kamarát. Cechuj. Ich cechu na tých, ktorí útočíme. Sú veci jeho, no okej. Ja sa ešte pozerám sem. No. Koľko nahráme, len tak pozrieme na rýchlo. OK, 8 minút. No. Zbrojenu sme pozerali postavu. Vylepšíme si ešte túto životy. Či by sa mi zišlo niečo nové? Neviem, treba to prsteňa. Je to hlavne helm, aby zišla nejaká nová na silu ešte väčšiu. Nemám hubičku ani nič, nevadí. Môžeme arénu ešte 8 minút do arény. Musíme počkať 114 level. Presne teda. Ešte stále mi nepadol kľúč od 9. podzemia, neviem kedy mi padne. Mal by padať od desiny, ale stále mi nepadol, takže uvidíme. Tu môžeme arénu, dáme si arénu. No, nedáme. Ty vole. Ešte sa pozriem, že to pre nás teraz... toto mi končí dneska, sakra, to nie je dobré. Toto nie je dobré, to je... na hovno.
Chcem vykočiť dneska elixír na výdrž, teda na obratnosť. Ty vole, no. Sakra. Budeme musieť rýchlo. No, neviem, čo spravím. Bo není ani v obchode, nemám. A dneska mi končí, no. Azrael. Tu. Od nás chce, chudobný boží. No. Elixíry mám ešte si pozrieť na druhý už kontrolujem, dokiaľ mám elixíry. Toto je dosť dlho. Ešte dlho aj toto je v pohode. A potreboval by som tu zase ten navyšší elixír namiesto toho našťastie. A teraz sa napadol. Dal som mu kritik na konci, takže som ho dal. Ešte sa pozrieme. Tuto, počkajte. Tak tu mám 2000 inteligenciu. A malý život. Teraz to nechám tak je to dobré. Arénu, ešte hospodička tu je. A mám ešte 6 minút. Tu si pozriem ešte na elixíry. Tu mám ešte tiež celkom dlho. Nemám žiadny elixír v obchode. Ale toto si kúpim, takže si bolo. No. Takže, čo ďalej dodať k tomuto videu, to by bolo asi všetko pre dnešok. Takže ja sa s vami lúčim. Dúfam, že sa vám video páčilo, ak vám nezabudnite zanechať odber a like, budem vďačný. Mi zanecháte odber, podporíte ma taktiež v tvorbe nových videí. Pokiaľ by bol niekto ochotný, tak mi kľudne môžete darovať účet na natáčanie. Zatiaľ mám títo 4 stále, nepodarilo sa mi zohnať ešte nový. No a ja sa ešte pokúsim teda fakt zohnať nejaké nové účty. A to je asi všetko, takže čus bambus.